Aut v našich mestách z roka na rok pribúda, čoho dôkazom sú aj preplnené parkoviská. Neprejde rok, aby ich samosprávy nerozširovali a v niektorých prípadoch budujú úplne nové, aj keď často na úkor zelených ploch. Kto chce mať vlastné parkovacie miesto, musí načrieť hlboko do vrecka. Aj v Seredi každoročne bojujú s týmto problémom. Sídliska sú preplnené autami, ktoré sú zaparkované, kde sa len dá. V súčasnosti je v plnom prúde výstavba nového parkoviska v blízkosti nájomných bytov. Aktuálne nám v meste pribudne 32 parkovacích miest pri pavilóne G. Mesto v tejto lokalite pozdĺž oplotenia s výbehom pre psíčkárov buduje 20 parkovacích miest, ich odhadovaný náklad alebo hodnota bude 27 000 eur. Okrem týchto parkovacích miest by mali nejaké pribudnúť aj na Cukrovarskej ulici. No aj v tomto meste je to tak, že dopyt je väčší ako ponuka. Po ukončení týchto parkovísk bude na území mesta 2681 parkovacích miest a tie ďalšie, ktoré pribudnú, je to len otázka nájsť vhodný priestor, pretože niekedy nám vážny problém pôsobia siete, ktoré sú na týchto miestach a tam jednoducho parkoviská stavať nemôžeme. Kto chce mať pred domom svoje vlastné vyhradené parkovacie miesto, musí si za tento luxus zaplatiť ročne 200 eur. Prenájom funguje v Seredi už niekoľko rokov a príjmy z neho stále stúpajú. Ten záujem od toho roku 2013 sa zhruba z nejakých 14 000 ročného príjmu zvýšil až na 30 000. Práve tieto peniaze využíva mesto na budovanie ďalších parkovacích miest a parkovísk. A už sme v situácii, že na niektorých parkoviskách musíme žiadateľov odmietnúť, pretože sme si povedali, že iba 30% parkovacích miest dáme do prenájmu. Systém prenájmu funguje aj v meste Šaláno. Tu neplatia žiadne percentuálne obmedzenia. Vyhradené platené parkoviská sú takmer všade a na niektorom sídlisku máte problém zaparkovať len tak aj počas dňa. K dnešnému dňu si vlastné parkovacie miesto v Šali užíva približne 400 ľudí. Platba za vyhradené parkovacie miesto pred obytovými domami je zhruba takých 10 rokov nemenná a je v sume 232 eur ročne, s tým, že pre občanov, ktorí sú zdravotne ťažko postihnutý, sa poskytuje zľava 50%. V tomto roku všali neplánujú výstavbu žiadneho nového parkoviska, ale začnú zveľaďovať to, čo už je vybudované. Mesto Šala v tomto roku plánuje predovšetkým upravovať existujúce parkovacie miesta, a to hlavne v jeho mestskej časti Veča, a to spôsobom nejakých zatrávňovačiek, úpravou týchto plôch. Zo Seredia, zo Šale pre televíziu Kreja, Stanislava Janegová.